Na schádzky, ktorá mala 21 točku dňového šoru, prisustvovali 14 zo 19 členov Nacionálneho sovitu a krem za 2 točky šitské odluky prinešený jednohlasno. Po slovoch predstaviteľa Nacionálneho sovitu Slavka Raca, vekšina zaplánovaného u prešlým roku i vytvorená nasампред z oblasti obrazovania i kultúry i na pláne zvekšania i ušorenia majetku sovitu a u tým roku prioritety budú na stimulovaniu upisu dzecoch do ruských oddeleniach, na podzvihovaniu kvalitetu kultúrnych programoch u kultúrno-umetnických družstvoch i na ušorjovanju kupeného majetku sovitu. Za 2017 rok by sme znova dali akcent na našo dzeci, bo bez dzecov znači daremna naučiteľská robota. I veľa sme možno už dneška i pošvecili povahy i času, že by sme probovali razjašniti poziciju kolo privodzenja dzecog zo Podkarpatja do našej ruske gimnaziji, že bi še tu každého roku mohlo doplňovať naše ruske odzeljenje. Potom nam jedina naša ruska gimnazija i naša najveća institucija to obrazovni centar, to je osnovna škola i gimnazija Pero Kuzmijak, gdje bez obezpečovanja staje mnoho prihodu školjarov, budeme mať veľký problém zatrimať túto našu inštitúciu. Najdlhšiu diskusiu na včerajšej schádzke vyvolalo predkladanie o rozriešeniu úpravného odboru Zavoda za kultúru v vojvoďanských Rusnácoch, ktorý, jak toľkovala väčšina členov Nacionálneho sovitu, nesplnil zakonskú oboviazku o premenkoch statúta, viazané za jeho uskladzovanie so novým zákonom o kultúri u členoch, ktorí še odnoša na uslovia za výbor direktora zavoda. Po rozpravi zo väčšinu 9 hlasami za prinešená odluka o rozriešeniu úpravného odboru Zavoda za kultúru, ktorá bude prešlízená na prelapjovanie do pokrajinskej vlády.